Pre niekoho starý, nepotrebný klavír. Pre mňa kus histórie. Srdcovka, ktorú som sa rozhodol zachrániť. Po klavír sme išli do Ráslavíc s Erikom a Valkym. Ešte netušili, že berieme niečo ťažšie ako moja motivácia na pondelkové ráno. Do renovácie som sa pustil sám. Rozobral som ho, obrúsil, natrel. Všetko vo fakt voňavej dielni môjho švagra. A potom preniesť ho do bytu. Našťastie som na to nebol sám. Kamaráti pomohli. Aj keď si trošku ponadávali, ale bolo to len na prvé poschodie, čiže prežili. Dnes už je doma takmer 5 rokov. A hrá. Ja a aj naša malá dcéra. Z nábytku sa stal príbeh. A ten teraz žijeme spolu. Ak máš doma niečo, čo pre teba niečo znamená, nevyhadzuj to. Daj tomu nový život. A ak ťa bavia takéto príbehy s dušou, sleduj Livecraft. Tu hráme srdcom.